Ahoj, dneska tu máme opäť nejakú inšpiráciu. Dneska ti ukážem nejaké farebné kombinácie, ktoré sú veľmi in a ktoré môžeš nosiť počas celého roka. Napíš mi, ktorá je tvoja obľúbená, po prípade, ak máš nejaké iné typy. Takže ako prvú tu máme kombináciu modrej a červenej. Neviem ako vám, ale vo mne buduje taký dojem, taký trošku vidiecký, ale aj veľmi dievčenský. Ku červenej sa krásne hodí, ako môžete vidieť, aj džínsovina a riflovina, či už budete kombinovať rifle s nejakým červeným vrškom, alebo naopak, určite sa postaráte za skvelý dojem. Ďalšia kombinácia je červenej a žltej. Táto kombinácia je veľmi in, najmä čo sa týka ovocných potlačí, ktoré sú teraz naozaj veľmi, veľmi trendy. Ďalšia osviežujúca kombinácia je žltej a modrej. Žltá, ako môžete vidieť, toto leto je naozaj veľmi in, hlavne v maslovej farbe, teda v Buttery Yellow a na leto ako stvorená. Ďalšia kombinácia, ktorá očarila mňa, je kombinácia sivej a ružovej, pretože si myslím, že pôsobí veľmi elegantne a sofistikovane. A to isté platí aj kombinácie hnedej a zelenej, ako môžete vidieť. Táto kombinácia mi skôr príde na neskoré leto alebo na jeseň, pretože sú to také zemité farby a ako vidíte, môžete kombinovať aj rôzne materiály, ako je semiš alebo koža. A to isté platí aj o žltej a hnedej, takisto veľmi neutrálne farby. A aj tu budete veľmi trendy, ak si zvolíte nejaký semišový zvršok alebo kožené sačko. No a posledná kombinácia je ružová a žltá, ktorá pôsobí veľmi dievčensky, veľmi žensky a taktiež sa hodí na leto. Takže sa nebojte a kombinujte farby o 106.